Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu a vlastne toto video bude o generátori dreva na 1.4.7. Tento generátor dreva naozaj funguje a vlastne ide to o princípe toho, že na tento blok, nie do vody, ale na tento blok dáte loď a vidíte, sa rozbije a vypadne aj lopka a dva styky a drevo, čiže ostane vám aj tá dotyčná loďka, ktorú sem položíte a vlastne aj drevo a dva styky, čiže je to vlastne taký generátor na aj drevo, aj styky. A túto vlastne vám to doplaví a potom si to zoberete. Tak a sem takto. A sem si to vlastne všetko poukladáte. Takto, aby som to mal pekne. Dobre. No, čiže vlastne takto to vypadá z vrchu. Je to veľmi jednoduché, žiadny redstone, nič. A teraz sa pustíme do stavby. Čiže začneme tak, že si takto vykopeme takto jak keby do pluska alebo do kríža. Vidíte? Takto si vykopete. Sem si dáte 2. Takto. 2 plotiky. Sem si dáte tretí. A tuto bude láva. Čiže najprv musíte spraviť takto. Takto by to malo vypadať asi. Potom toto rozkopete, ale sem už nesmiete dať plot, lebo keď sem dáte plot, tak už akože to nebude fungovať. Takto si vykopeme akože takú cestičku, kde vám sa to doplaví. Tak, a teraz vlastne začnete tak, že tuto dáte takto stone slaby a toto a potom dáte jeden stone slab sem, sem a sem, čiže takto to bude vypadať a potom keď dáte vlastne semka z lávu, tak tu aj zakryjte. Dobre, takto to vypadá. Potom dáte túto vodu, tú vodu a ešte namierite si sem na tento jeden z plotov a dáte takto vodu. Voda semku vám nebude stiekať, aspoň vo verzii 1.4.7. Voda sa vám doplavila až sem a vlastne vy si to tu takto ešte rozkopete a keď rozkopete aj toto, tak nemusíte dávať zbytočne sem vodu. Ja som tu toto tiež tak spravil a mi to fungovalo. Sem si môžete dať schodíky, ale to už je také dekoračné. Sem si dáte truhlu na vlastne dreva a lode, čo stade to vám vypadnú, alebo jak by som to nazval. A vlastne môžeme to zotestovať. A vidíte, funguje to. Občas sa stáva, že to dotyčné sa tuto zachytí. To je síce aj dobré, že sa to stalo, lebo aspoň viete, že sa to občas stane, ale zvyčajne to padne do tej vody. Tak. Potrebujete, ja si to tu takto zruším, ako vidíte mám tu many items a ako vidíte tak potrebujete na to iba nejaký materiál, no vlastne materiál ani moc nie. Potom plot, ja som dal neterový, lebo ten sa mi viacej páči, vodu, lávu, stone slab a nejakú truhlicu a loď. Samozrejme, stačí jedna loď, pretože, no vlastne môžete si ich narobiť aj viac, lebo furt s tou jednou loďou, keď budete robiť, tak akože dáte ju sem, počkáte, kým to doplaví a to. Ja by som na vašom mieste si narobil 9 týchto lodičiek a vlastne akože do celého inventára a vlastne že jednu tu dáte, ona dojde tam ďalšiu a vlastne kým tu dáte všetkých tých 9, tak tu už vám
polka do dreva a všetkého dopláva, čiže je to fakt veľmi dobré. Vidíte, čiže som použil len 4 lodičky a mám už zrazu 12 dreva a 8 stykov a vlastne to je super, že na skyblockových serveroch alebo len na obyčajnom skyblocku, keď si toto vlastne vyrobíte, tak je to veľmi akože super vec, že nemusíte furt sadiť drevo a teda. A vlastne je toto môj taký obľúbený generátor. Toto je jediný generátor s cobblestone generátorom, čo fungujú na 1.4.7, aspoň o tých, čo ja viem. A to by bolo vlastne aj všetko, už neviem, čo by som k tomu dodal. Čiže keby ste sa ešte na tento generátor niečo pýtali, tak mi napíšte do komentov. Samozrejme, ak sa vám video páčilo, tak dajte like. Ak sa vám veľmi páčilo, tak dajte aj odber a uvidíme sa teda pri ďalšom videu. Takže čaute.